Takže čaute ľudia, dneska to bude video z Ceokrytu ďalšieho. Je tu so mnou Aťko, Kiko a Maroš. Tak ako obvykle ozvem sa vám asi už pri kryte, pretože cestu už ukazovať vlastne nemôžeme, takže vidíme sa tam. Takže ľudia, už sme prišli. Inak je takto normálne funkčná elektrika. Budeme zhasínať. Wow. To nie, to je vypínanie. Vyp svetlo, to je svetlo tepákov. Aha, ventile, to sú ventily. No, Kiko vral informácie. Čo je toto tu? Miestnosť. Čo ja neviem, toto je filtrová ventilačná komora. Filtrová ventilačná komora je toto, hej? Čo je toto? Aha, chlapci, tu je mapa. To je mapa toho krytu. Nespúšťajte to. To by som musel dať úplne hore a dole, aby to učilo jak hovado. A jeden? Jako vieš? Yes. Je samostatný tu. Toto je čo, Kristián? Tu je kyslík. To je zásobníky na vodu. Toto sú, aha, áno, toto sú zásobníky na vodu. Nie, to je kyslík, to je kyslík. Nie, toto sú zásobníky na vodu. Nie. Áno. Kiko, toto nedia, Kiko ti to dostane. Ale... Kiko, mám otázku. Nechopne, bo tam to pípa. To nevieme, čo to je. Nechop tam, nebiehaj tam. To sú řád. Tam hore pípa to. Kristián. Normálne príručka. Dobre, nejdem to nič, to čo? To sú také veci. To je považské? Toto sú vojsky. Ukáž. Elektrické zariadenie, my sa iba takto nazrieme, potom to zatvoríme. Vidím. Čo je hento? Neviem. To sú záchody, hej? Aha. Ukáž. Čo si blázo? Tam sa normálne zabali, vykali. Zasvietím, nech to je lepšie vidno. Toto sa nedá? No tak toto je. Povedie do tohto akumulátora. Toto je akumulátor u mňa. Aha, ale nie. Aha, ba. To je nejaký teplomer, to sa nechcem chytať. Čo je tu? Šatka, fuj. Tu sú všelijaké veci, nič nejdeme brať, chalani. Samozrejme, prišli sme sa iba pozrieme. Toto je čo? To je suchý článek, ale čo? Průmyslový suchý článek ze vzdušnou depolarizácií. Niečo z Česka asi. Si čo zobral? Svetlo. To takéto máš? No. Čo ti dáva? Ty koky. Ale toto by som tu akože aj rád prešiel, len tu fakt nechcem nič poškodiť. To je obálka otvorená či otvorená? Nič tam není. Plány pracovnej činnosti a úlohy jednotky ochrannej stavby. Čo? Takže som tu z Urbex Boys. Yes. Slovakian SK, dajte mu odber. Uzáver vody do nádrží. Aha, hen tam hore je, áno, uzáver vody. To sú toalety, kde sa svieti.
Tu sú ale ženy. My sme na ženskom vecku, kam. A my sme nemali čo robiť. Slovakian, môžeš na chvíľu? Môžem ťa zobrať na chvíľu? Kde je ten suterén? Čo je toto za miestnosť? Toto je vodné hospodárstvo tohto krytu, tu sa nachádza voda týchto bojlerov. Takže to je nádrž na vodu, hej? Hej. Mhm. To sú všetko veci. Je to veľmi zaujímavé. Podľa mňa je mega zaujímavé, že tu reálne funguje elektrina. Je to také, no, špeciálne. Jeden zo špeciálnych funkčných. Preto nedávam Áno, presne tak, ľudia. Idem vám to aj ja vysvetliť. Odteraz budú také videá, že nebudete vidieť, že kam vlastne, aký je prístup do toho. Budem natáčať intra niekde úplne od veci, od toho krytu, takže presne tak, dajte like a odber. Lebo robíme to hlavne aj pre zachovalosť tých bunkrov. Nech sa to tu neničí. Viete, asi aj vy, ak niekto z vás chodí na urbexy, tak asi radšej pôjdete do takéhoto pekného krytu aj s Marošom. Hej, takou upratovačkou, ako do nejakého hnusného, rozkradnutého. Takže asi dúfam, že ma chápete. Ja by som to tu ešte pozrel. Máte sa to tu chalánka upratať. Ja by som pozrel ešte tú miestnosť. Tu som nebol poriadne. Počkajte, ja by som toto tu ešte pozrel. Toto je prachová komora. To je stolička. Tu sa nachádzajú tieto. Prachová komora. Aha. Týmto filtrom stenovým, vlastne za týmto je ešte jeden. Neviem presný názov, zapamätal som si iba filter stenový. Filter stenový. A toto si neviem. Taká nebudeme naši Potom to všetko. píšem. Presne. Další kámoša? Máte? Tam je spasiteľ. Ľudia, toto ma fakt zaujalo na tomto tu chlapcovi, že čo má za svetlo. Reflektor. To je reflektor, aj? No, tak už máme odpoveď. Takže ľudia... tunak by som to asi už ukončil. Už sme tu prešli v podstate úplne všetko. Takže na záver, bol som tu s čarodejnicou, s Aťkom a hentam z Urbex Boys, čo je za dverami. Nakoniec videa vám chcem ešte povedať, že všetky informácie sme získavali z tejto tu stránky a ďakujeme, že to tam vlastne píšete. Viete, nechodili by sme asi do tých krytov bez nejakých takých väčších informácií, aby sme vedeli v podstate, že o čom to je. Počuj, ako keby niekto hovoril o tom súteréne. Takže asi tak chceme vám poďakovať za to, že si tam tie informácie vlastne dali. A ďakujeme, že sme tie informácie vlastne mohli nejaké použiť. Takže to je všetko z tohto videa. Majte sa. Čaute.